Nie som oprávnený znášať žiadne modlitby, ale jedno si dovolím, je to modlitba o miery, ktorú napísal Milan Rufus. A hodí sa aj na dnešný večer. Bože, napomeň našich otcov. Bože, nad hviezdami. Nech sa zamyslia, čo sa stane s nami, keď začnú vojnu a všetky svoje hnevy pošlú na seba. Tie hnevy sú ako plevy, pokazia zem, aj nebo je choré. Napomeň našich otcov, ty tam hore, že sa to nesmie. Lebo ak ty si svätý, aj zem je svätá, veď po nej chodia naše deti. Želám celému Slovensku nádherný sviatok svätého Cyrila a Metoda. Ďakujem všetkým organizátorom za vytvorenie tohto prostredia. A tak, ako sme to povedali 5. júla 2023 v Nových Zámkoch, tak to hovoríme tu 5. júla večer 2024 na Devíne, že sa takto o rok opäť stretneme tu. Verím, že vo väčšom pokoji, vo väčšom kľude a spoločnosti, ktorá nebude tak rozdelená. Pekný večer a ďakujem.